First prank tá ever. Oreo je inak dobrá. Aj tá meloná bola pohoda. Dajte mi vreckovky teraz. Čaute, my sme Whynuts a toto je... To bolo dobre. To je dobré. Kľudne mi ešte raz, ale nie tak riadne, prosím ťa. Choďte tam ešte. No asi vydržať ešte. To sa nedá, keď ten debil mi húka za hlavou. Jaj. Teďka usmívaj sa, budeš na záber. Ciro, povedz niečo. Lebo ja tu mám stretnutie, akože stále... Pustite ten plyn. Pustite si dať do toho. VH tvrdé i not. Čekuj ten kalendár flow, bracho. Kedy asi koľko sekúnd? Mám hladká. Počkej, kámo, sa mi zdá, že to je nejak krivo. Že to sa mi iba zdá. Neschopnosť antirešpektu sú moje vlohy. Prečo mi nejde hudba? No, ty iba tak vybehni a skočí na ňu. To sa vám tak nenaučíš, to je život. MC Fabio, a.k.a. Dusená kapusta. Ešte raz. Čeku, aký som dogabaný nádherne. Ladvinka z diskontu. Áno. Tušil toaleťak. Slovenské easy zo zelovodcu. Vyobrážku, šperky, prachy, love, money. Nič z toho nemám. Ale práve, že ty si taký, že... No. Ja! Kto si ty, aby si ma súdil? Veď máš horší výkon ako elektromobil. Celé zlé. Hej. Ešte raz, no. Povedzte aj, že a ty čo ako, vieš, proste nech je to možno z iného uhla, keď tak. Čo máme povedať? Že a ty čo a ako? Tvoj nábeh na tvoj príbeh. A ja ho mám celý hovoriť? Nie. Jaj? Tak povie to či. No dáme tam, pustíme si tam akože toho Igor Týmko, tam máme obrázok iba. Čiže to môže. No name, že máme v pozadí, že totálna party. No veď, ja neviem, počkaj. Normálne tam prídeš, proste, no, hen tak. Ne, vieš kam? Nie, vieš čo, poďme? Skús ho dať trošku nižšie, Ciro, si ho potiahni. Že Ja, že... Že Nie, z toho rohu som sa. Akože ideš poza stromy, vieš, že zase tam sa ideš vygrcať. Hodíš tyčku. A tie lopatky nie sú viditeľné, že to sú lopatky. Mal som tak prísť. To je dobré. Hej, nie, dávaj si raz. Chcelo tak video spraviť. A keď budeme spať, budeme mať na takto nohy. Dobre. Môže byť? Lepší bol nož asi, ale... No, ideš rýchlo pomôž? Ale ty kam? Počkaj ešte chod tak bokom, že ako sa tam vidíte lopatky a hento. Počkej, už ak sa zabuďme, aby som naspal. Ktorý vymyslíš, že sa nevidí? Dávaj z boku. No, to budeš povedať asi. Ja si sem hlavu. Ešte klímak, tam ideš. Nechol sa namotal, aby nás bude šiť vlázen. Poďme ešte tú palicu spraviť, kamo. Čaute, čaute. Nepozeraj sa do kamery. Nepozeraj sa do kamery. Nepozeraj sa do tej kamery. Teraz si sa pozeral. Aj teraz. Kamo, my sme sa včera inak roztočili.
Ko? Že sme to riadne roztočili. Ko? Roztočili sme to poriadne. Všetko sme roztočili. Státe bradavky. Kde by ste ho bradavky, čo ho chytáš? Bude rozbitý, hej? Však ale počkaj sekundu, dokým sa to nainštalujem. Dobre. Takisto i dizajn, i exteriéru, i interiéru. A teda nemôžem povedať, keď smeje. To je hezké. Tak sa pomaly rozbehol. Točíš? No. Ako to spravím, počkaj. No ja sa potom preberiem, že hej, že odokriem tú perinu. Boha. Hej, daj sa takto. Zvládá hociaký terén? Hociaké? Tu čo, včera sme to ako roztočili. A keď sme tu nenatočíme nejaké pečko? Ako by sme zarobili? Kamo, na takom dobrom gamepole dneska robili. To spolahlivé, malinké, trojmiestne... Ešte raz, toto spolahlivé, malinké, trojdverové, to som chcel povedať. No tomu ver. To je vončo. Fuj, ty si tam mal ostať lože, ja si čo mal začať natierať. Malinké, trojdverové francúzske autíčko od firmy Peugeot. Chcel by som sa poďakovať všetkým divákom. Snáď sa vidíme na budúce.